Dievčatky, dneska vám ukážem, ako správne, aby vaša izbička v vašej izbe bola veľmi pekná. Váš stôl, ja už som prebrala takto. Kedy som išla do Slovenska, tak mala som všetko inak. A my s maminou našli takúto vec, myslím, že ju zabudli, alebo mne ju aby mne to zostalo, tak toto ja teraz budem upratovať svoju izbičku. Teraz ja to utieram, veľmi dobre utieram. Musím to utierať. No tak, všetko. Utierala som to všetko. Čisté je. Hotovo. Pardon. Vy ste spadli. Aha, takže musím, takže tuto je už. A tam ja odložím matematické veci, arménska abeceda, arménska kniha, takto, nálepky, takto, nálepky so styčom, takto. A materiály. A moje materiály, ktoré potrebujem na masky alebo na všetky rôzne veci. Všetko. A tuto mám ešte veľa vecí. Teraz skladáme môj peračník z Arménska. Mám tu taký peračník a mám tu už niekoľko vecí a budeme skladať, čo potrebujem a čo nepotrebujem. Takže tak. Odkladám všetko odtiaľ. Tak. Takto. A nálepka. Všetko, tuto je není. Tuto. Hotovo, toto vyšlem. A teraz tuto. Tuto mám toto všetko. Takéto lepiace pásky. Ešte také lepiace pásky. Utieračka. Takto, s ktorým takto robíme. Guma. Moja guma. A neviem, ako sa to volá, ale píšte v komentári, ako sa to volá. Keď niečo správne napíšete, tak olajkujem vás. Mini knižočka. Ešte mini knižočka. Ešte jedna mini knižočka.
mini papieriky, ako sa toto tiež volá. Napíšte prosím v komentári, keď niekto správne niečo tak povie, tak vás olajkujem. Takéto mini papieriky, niečo na nich napíšeš a budú tebe také nálepky. Mám veľa periek. Ešte také pero. Nôž. Neviem, aby som mohla niečo také vyrobiť. A permanentné markery. Všetko, nič tu nemám, iba o jednom mini kapibara a nálepky. Toto môže zostať, už viem. Takže toto všetko, tuto, už nič. Zatvárame tuto a bude, prvým začneme tuto. Tuto môže ležať fixky, farbičky, ešte jedna fixka, ešte farbičky, a takéto pero. Nálepky, mini kapibara, taká kapibara. Ešte nálepky. Takéto. Všetko nosie tu. Zatvárame. Ideme sem. Tuto. Vložíme nálepky so styčom. Toto u nás nebude. Takéto od VIP Pec. Toto u nás tu nebude. Aj toto je od VIP Pec, takže to nie tiež. Takže toto tiež už všetko a ideme k poslednému. Tuto otvárame a vyložíme tieto papierik, permanentné markery sem. Pero